Dnešním hostem je Jan Ilavský, herní vývojář, známý především jako tvůrce Beat Saberu, nejprodávanější VR hry na světě. Udělal taky mobilní hru Chameleon Run, která v roce 2016 získala Apple Design Award, nebo hru Looms, která získala ocenění Česká hra roku 2013. Děkuji, že jsi přišel. Díky moc za pozvání. A já rovnou začnu první otázkou. Když ti bylo 15 a odcházel se základky, bylo ti jasno, co chceš v životě dělat? Vôbec. Ja si vôbec nepamätám. Keď som mal 15 rokov, som netušil absolútne nič. Preto som vlastne išiel aj na gymnázium, pretože som si hovoril, budem mať možnosť robiť čokoľvek. Takže nemal som absolútne šajnu, čo budem robiť. Kdybys měl sebe v 15 letech stručně popsat, jaký jsi byl student? Ja som bol veľmi dobrý študent, ako na základnej škole som mal v podstate samé jedničky a dokonca aj na gymnázium som sa dostal ako prvý. Takže, ale trošku som čítoval, pretože som chodil do športovej školy a dostával som body aj za to, že len behám niekde po poli. Na čo boli moji kamaráti trošku naštvaní, že za také hlúposti sa dávali vtedy body na príjmačky. Ale v žiadnom prípade som nebol taký ten ako úplne, že šprt, ale také mne prišla vtedy základná škola ako dosť jednoduchá. Tak říkali ti někde, že musíš se učit, aby si měl dobré známky, aby si měl dobrou školu a dostal se na dobrou práci, nebo dostal dobrou práci? Nemyslím si, že by to úplne hovorili takýmto spôsobom, ale určite som to cítil, že je vhodné mať nejaké to vzdelanie a pretože v tom období, keď ja som vyrastal, to bolo vlastne úplne bežné. Vtedy ešte sa nediali také tie veci, že alebo možno áno, ale nebolo to úplne bežné, že niekto úplne bez vzdelania začne byť nejakým spôsobom úspešný. Bolo jasné, že treba ísť na nejakú školu, niečo sa naučiť a potom sa uvidí. Takže když se vrátím k tvorbě her, byl to tvůj koníček už odmala, nebo spíš? No, ja som z takého menšieho mesta, zo Slovenska, a v tých 15 rokoch som mal prvý počítač, možno ešte iba možno rok alebo dva, jednoducho krátko. A od prvej chvíle som už sa snažil naučiť niečo naprogramovať, takže už som niečo vedel robiť, ale nedokázal som si predstaviť, že toto je nejaká ako reálna práca, ktorá zarába peniaze, alebo že existuje nejaký zamestnávateľ. Ja som nepoznal žiadnu slovenskú hernú firmu. Ale samozrejme mal som ten pocit, že to je niečo, čo ma veľmi baví a chcem to robiť nejakým spôsobom. Takže měl jsi pak někdy období, že jsi vůbec netušil, co se sebou a jak se s tím pak vypořádal? To ani nie. Ja som bol vždycky človek, ktorý naopak mal pocit, že má strašne veľa práce a stále chce niečo tvoriť a ukazovať ľuďom. Pamätám si, že vlastne od prvej chvíle, čo som mal počítač a chodili ku mne nejakí kamaráti, tak veľa času sme trávili samozrejme hraním nejakých hier. Ale častokrát som im práve aj ukazoval nejaké veci, že tu som niečo vymodeloval v 3D, tu som niečo naprogramoval, poď sa na to pozrieť. Vlastne veľmi ma bavilo tvoriť nejaký obsah, ktorý som mohol tým ostatným ukazovať. Pamatuješ si na svoji první hru? No, to je dobrá otázka. Prvú hru, čo som naprogramoval? Ja myslím, že to boli nejaké také prvé pokusy o adventúry, také fakt len nejaká grafika, na niečo sa kliklo. Alebo ešte predtým možno textové adventúry. Že vlastne, keď sa to dá nazvať vôbec hrou, že ten program napíše nejakú otázku, ten človek na to nejakým spôsobom zareaguje, áno, nie, alebo niečo takéto a potom sa niečo stane. Tak toto boli prvé také pokusy o hry. Ale čo sa týka takých grafických hier, tak si pamätám, že som sa snažil okopírovať jednu hru, ktorá sa volala Bumpy, alebo niečo také. Jednoducho bola tam taká loptička, ona skakala po plošinkách a tie plošinky sa potom zmenšovali alebo úplne mizli hneď na prvý dotyk. Tak takúto hru som vlastne naprogramoval a dal by sa povedať, že to bola možno moja taká prvá hra. Co tě na tom nejvíc baví? Obecne na programovanie alebo vytváraní hier ma baví, že absolútne z ničoho vznikne nejaký nový svet, ktorý má nejaké pravidlá. Že na začiatku je len nejaká myšlienka a tým, že sedím za tým počítačom, môžem vlastne vytvoriť úplne čokoľvek, čo ma napadne. Tie možnosti sa samozrejme čím ďalej tým viac rozširujú, ale už vtedy, ja si pamätám, keď som dokázal napísať prvý for cyklus v Basicu a úplne ma fascinovalo to, že ja napíšem, že chcem, aby sa to opakovalo 10 krát a napísalo mi to 10 krát ahoj. A som si povedal, wow, to je úžasné, ja mám tu moc nad tým počítačom, že robí presne to, čo chcem. Tak to ma fascinovalo. Tak jak se z toho vlastně z tvorby her stalo něco víc jako koníček? U mňa sa to nestalo ako takým tým spôsobom, že
teraz je to koníček a teraz idem do práce a teraz zarábam peniaze. Ja som mal pocit, že vlastne keď som dokončil vysokú školu, tak som chcel robiť úplne rôzne veci. Vysoká škola bola síce so zameraním normálne na programovanie, mám vyštudovaný matfis, takže som ako keby študovaný programátor. Ale ja som paradoxne po vysokej škole chcel robiť skôr hudbu a vravel som si, že chcel by som sa živiť skôr ako hudobný producent. Takže k tomu som ako tak nejak ako smeroval, čo sa ale ukázalo ako relatívne ťažká vec a v Česku je fakt málo hudobných producentov, ktorí sa nejak rozumne ako uživia. Takže som sa na to potom ako tak postupne vykašľal. Ale stále som robil tie hry a zrazu sa ukázalo, že robím hry a teraz ich už robím skoro ako full time. V tej dobe sme sa s manželkou dohodli, že ona je doktorka, že bude zarábať ona peniaze a ja budem robiť tie hry a uvidí sa, čo bude ďalej. Takže som robil tie hry spolu aj s Vladom a takto. A prvá hra práve Lums, ktorú sme vydali, tak to skončilo úplne tragicky, tá nezarobila skoro nič. Takže veľké fiasko, ale vôbec sme na to nezanevreli, pretože to nebol ten ako hlavný dôvod, prečo sme to robili. Takže sa pokračovalo ďalej a postupne sa vyrobili hry, ktoré niečo začali zarábať a stala sa z toho normálna práca. Myslíš, že to bylo spíš štěstí, nebo to je talentem? Ja si myslím, že je to konkrétne talent, šťastie a nejaká práca. To sú veci, ktoré nie sú oddelené, alebo že funguje len jedna alebo druhá. Samozrejme, človek, ktorý má nejaké nadanie, každý sa rodí s nejakým nadaním na niečo, niekto má niečo horšie, niečo má lepšie, tak je to ako vhodná, dobrá štartovacia línia, ale potom samozrejme treba strašne makať, lebo človek, ktorý má talent na niečo a nepracuje na tom, tak ho ten človek, ktorý nemá talent, ale strašne maká, ho nakoniec ako doženie alebo aj predbehne. Takže jednoznačne treba na tom pracovať. A potom musí nastať aj trochu ako taký ten šťastný moment, že sa stretne niekoľko vecí dokopy, pretože na svete existuje strašne veľké množstvo ľudí s talentom, ktorí strašne veľa makajú. Takže aj medzi týmito ľuďmi sa musí stať trošku šťastie, aby sa to niekam posunulo. Samozrejme, niekedy stačí, že sa stane len malá vec, alebo malá vec, že sa to preklenie k nejakému úspešnému projektu a potom sa môže stať niečo obrovské, ako keď sa nám podaril Beat Saber. Řešil jsi někdy propagaci hry, anebo jsi vždycky jenom nechal být a myslel, že ty hry jsou dostatečně dobré, aby se propagovaly sami? No ja som, toto nie je vôbec rada, ale ja som naozaj bol strašne vždycky proti marketingu. Som si hovoril, jasne, keď urobím dobrú hru, tak sa samozrejme musí predať, to je jasná vec. Takže som chcel aj trošku ako proti tomu davu, že to takto urobím a takto dopadne. Čo sa nakoniec aj podarilo, Beat Saber sme osobne strašne málo propagovali, alebo že by sme platili reklamy, alebo vôbec, že by sme to posielali nejakým youtuberom, to jednoducho vybuchlo samo. Ale spätne vnímam to, že zanedbávať marketing je strašne nebezpečné. Je tam strašne veľký podiel náhody. Ale stále si myslím, že keď je tá hra extrémne zaujímavá, tak sa samozrejme dokáže niekam dostať. Čo je problém je, že urobiť extrémne zaujímavú hru je skoro nemožné v súčasnosti, pretože je také veľké množstvo, že ľudia sú zahltení. Že si myslíš, že když má každý vidět úspěchy, tak jsou tam důležité i ty neúspěchy pro tu cestu? No určite. Ja potom Beat Saberi, alebo takto nemám pocit, že teraz sa niečo ako zmenilo. Stále som na začiatku, teraz robíme nejakú indie malú puzzle platformovku a úplne sa cítim ako pred Beat Saberom. Stále je ťažké ju dostať medzi ľudí, je to úplne vlastne ten istý problém. Jsou ty neúspěchy důležitý pro tu cestu? Určite. Ale pre mňa je dôležité, aby ten neúspech urobil to, že ten človek si z toho niečo odniesie. Napríklad, že sa niečo naučí. Je blbý taký neúspech, že vlastne sa nevie, prečo to skončilo zle. Hej. Ja keď si všímam tie staré hry niektoré, tak poviem si, OK, táto hra je neúspešná kvôli tomu, lebo sa tam urobili tieto veci zle a vlastne chápem tomu. A to je super. Keď sa z toho nedá poučiť, že človek vlastne nerozumie tomu, čo sa tam stalo zle, tak vtedy je ten neúspech ako taký premarnený trošku. Takže vždycky treba zanalyzovať, čo sa stalo. Je teď lehčí hru jen tak vytvořit a prosadit, anebo to bylo lehčí předtím? Subjektívne musím povedať, že mám pocit, že teraz je to oveľa ťažšie.
ale len kvôli tomu množstvu hier, ktoré sa tu nachádzajú. Ale v minulosti boli iné problémy. Hej? V minulosti boli tých hier málo, ale úplne ako dávno bolo strašne vôbec ťažké ju dostať medzi nejakých ľudí vôbec, pretože naozaj sa to muselo dostať na nejaké to CDčko alebo ešte predtým iná distribúcia. Hej, takže vtedy bola tá bariéra na inom mieste ako teraz. Vtedy sa musel človek dostať k publisherovi alebo potom dajme tomu na Steam, tam bol nejaký Greenlight. Teraz tieto všetky bariéry spadli. Dostať tú hru tak, aby si ju mohol niekto stiahnuť je vlastne nič. To je ako úplne jednoduché. Strašne ťažké teraz urobiť hru, ktorá zaujme to publikum a dostať ju už k tým konkrétnym ľuďom, ktorí si ju stiahnu. Takže když to teď dostupnější, myslíš, že právě lidi, kteří teď vychází ze základky nebo ze střední, mají tu šanci vytvářet, kde by zajímalo jen vytvářet větší a že bys jim to doporučil? Tak ja si myslím, že stále by som to robil, hej, ako čo iné robiť. Keď má človek vášeň pre nejakú vec, ktorá ho baví a myslí si, že v tom dokáže byť aj dobrý a vytvoriť nejaké zaujímavé veci, jednoducho má to robiť bez ohľadu na to, že či vidí extrémne veľký potenciál alebo len menší potenciál. Oveľa horšie je sa zaoberať niečím, čo ho vôbec nebaví celý život. Hej. Ty ses taky hodně účastnil Game Jamu. Mohl bys ostatním zhrnout, co je to Game Jam a co tě na něm baví? Game Jamy sú akcie, kde väčšinou vo veľmi krátkom čase musí človek alebo nejaký tím vytvoriť kompletnú hru, ktorá je hrateľná od začiatku do konca. Veľmi ma na tom baví práve to obmedzenie, že to trvá veľmi krátku dobu a to vlastne umožňuje aj ľuďom, ktorí majú iné povinnosti alebo v normálnom živote musia robiť iné veci, si vlastne sadnúť na tie 2 dní alebo niekedy na viac dní a urobiť produkt, ktorý pomôže naozaj ukázať ľuďom a povedať, to je celá hra, to som vyrobil, je to super, dá sa to hrať od začiatku do konca a vznikne to za krátky čas. Mňa to baví hlavne kvôli tomu, že takto sa dajú veľmi rýchlo validovať nejaké nápady. Napríklad chcel som vždycky urobiť ja neviem, plošinovku, nejakú stratégiu a teraz si poviem, OK, mám teraz 48 hodín a musí vzniknúť tento žáner, tak sa do toho pustím a vznikne nejaká vec a na konci poviem, wow, to je super, mohol by som to rozviesť, alebo nie, toto nie je, čo už chcem ďalej robiť. Takže to obmedzenie času ma na tom baví asi najviac. Rozvedl jsi nejakou jamovku niekde dál? Áno, vlastne Chameleon Run je game jamovka. tá vznikla, ešte to má takú zaujímavú podstory, ja som si vtedy zlomil ruku, keď som bol na kolobežke. A to bol game jam Ludum Dare, 48-hodinová kompoverzia, kde som mal urobiť hru a téma bola minimalizmus, čo sa mi strašne hodilo. Ale mal som len ľavú ruku, takže ľavou rukou som všetko naprogramoval aj nakreslil. Bolo to strašne ako ťažké, strašný poprost. Ale alebo pravú som mal, no už si ani nepamätám, ale jednoducho je jednu ruku. A vznikla hra Chameleon Run, presne tak sa volala po tom Game Jame. A prišlo mi to ako dobrý nápad, celkom to bolo zábavné. Ale nemal som pocit, že by som ju nejakým spôsobom rozpracovával, ale nejaký chalan z Číny sa rozhodol, že to ako skopíruje, zobral zdrojové kódy, ktoré som vtedy nazdielal a normálne to začal predávať na App Store, ako na iPhone. Si poviem, tak to není moc pekné od teba, som mu to napísal, ale to ma tak, on to potom stiahol. Ale to ma tak nakoplo, že keď to predáva nejaký cudzí človek moju hru, tak ja by som ju mal asi dokončiť, pretože asi má nejaký potenciál. Tak som sa potom do toho pustil a dopracoval som a Chameleon Run vyšiel. Když člověk neumí programovat a chtěl by to zkusit, má se toho pouštět a třeba myslíš, že ten dobrý start jsou ty jamovky, anebo to až když člověk má víc zkušeností a později? Ja si myslím, že Game Jam je vhodný od vlastne kedykoľvek. Tam je trošku problém, že keď nemá človek žiadne programátorské vzdelanie alebo nedokáže vlastne nič vytvoriť, tak musí si nájsť tým, v ktorom ako niekto urobí to jadro tej hry. Ale súčasnými AI nástrojami sa dá v podstate vyrobiť niečo úplne v pohode. Takže ja by som sa toho nebal a myslím si, že veľa game jamov ani nejak extrémne nevystupuje proti tomu, aby sa AI nástroje používali hlavne na to programovanie. Takže keď má človek, dajme tomu, talent na nejaké kreslenie alebo ho to baví, alebo ja neviem, má robiť len rád zvuky, no tak nech urobí hru bez grafiky, len so zvukmi, hej, všetko je možné. A game jam je jednoducho skvelý začiatok. Tam nie sú žiadne predsudky. Samozrejme,
game jamov sa zúčastňujú aj ľudia, ktorí majú veľmi veľa skúseností, ale častokrát sú to ľudia, ktorí nemajú vôbec žiadne skúsenosti a prišli tam prvýkrát a nájdu si svojich kamarátov, ktorí im pomôžu. Je to super jednoducho. Kdyby ses ty mohl vrátit do minulosti a říct něco svému 15-letému já, třeba mu poradit, co by to bylo? To je strašne ťažká otázka, pretože ja si hovorím, že keby som si niečo povedal, možno by sa niečo zmenilo a ja som teraz veľmi spokojný človek, takže asi by som fakt povedal, že pokračuj v tom, čo robíš, že bude to asi fajn. Tak poslední otázka. Co děláš, když potřebuješ vypnout? Ja hlavne šport. Ja už mám pocit, že som v takom veku, kedy ten šport nie je otázka možnosti, ale nutnosti, že bez športu vlastne už to telo nefunguje nejakým ako dobrým spôsobom. Takže pre mňa šport je niečo, čo musím robiť, aby som sa potom cítil dobre. Tak s takovou krásnou odpovědí bych to ukončila. Děkuji, že ještě moc, že jsi přišel. Ďakujem za pozvanie.